Ahojte, volám sa Ľubomír a som mládežníckym delegátom pre Európsky dialóg s mládežou. Okrem toho študujem medzinárodné vzťahy a taktiež pracujem v rámci občianskej spoločnosti. Čo ma motivovalo, aby som sa venoval európskym témam, je to, že už ako študent 14-ročný na 8-ročnom gymnáziu som mal možnosť vďaka Európskej únii vycestovať do zahraničia, čo by som si za iných okolností nemohol dovoliť, a najmä nie v takom rozmere. Videl som veľkú časť Európy práve vďaka financiám a projektom Európskej únie, a potom som sa rozhodol, že je pre mňa osobne dôležité, aby sa aj ďalší moji rovesníci a odo mňa mladší dozvedeli o týchto možnostiach. Čo mi vlastne Rada mládeže Slovenska a Európsky dialóg s mládežou, celý európsky projekt, umožnili, je chodiť po školách po celom Slovensku, základných, stredných, a radi by sme sa snažili o to, aj aby sme sa dostali na vysoké školy, aby sme sa rozprávali s mladými o tom, že či sa ich skutočne týkajú tie európske témy, aby sme im to priblížili formou takého priateľského dialógu. A samozrejme všetci sme na sociálnych sieťach, alebo takmer všetci, takže v rámci tej komunity niekoľko 100 ľudí sa snažím približovať európske témy, ako sa nás to týka. A v rámci Európskeho dialógu s mládežou máme obrovskú komunitu ľudí, s ktorými sa stretávame dvakrát do roka na konferenciách, s nimi si približujeme, čo máme rozdielne a čo máme podobné v rôznych krajinách. Takže je to skvelé, pretože vieme spolupracovať a stavať na skúsenostiach niekoho iného. Európska únia, tým, že som v nej vyrastal celý svoj život, pre mňa znamená slobodu a najmä množstvo príležitostí. Je naše občianske právo, aby sme sa volieb zúčastňovali, a o to viac sa nás to týka v týchto európskych voľbách, kedy riešime témy, ktoré sa týkajú napríklad o 50 rokov, čo sa bude diať s Európou. Preto je dôležité pre všetkých mladých, aby sme si uvedomili, že my v týchto voľbách riešime našu spoločnú budúcnosť, o to, v akej slobode a v akej spoločnosti budeme žiť. A ak chceme žiť v otvorenej, úprimnej spoločnosti, tak je rozhodne potrebné, aby sme sa týchto volieb zúčastnili. V súčasnosti je v celej spoločnosti veľká vlna dezinformácií a šíria sa rôzne mylné predstavy o tom, že Európska únia je nám vzdialená a netýka sa nás osobne. Ja si dovolím tvrdiť, že nielen, že sa nás týka, ale rovnako ako sú dôležité voľby do Národnej rady Slovenskej republiky, tak rovnako dôležité sú pre mňa osobne voľby do Európarlamentu, pretože Európska únia nám prináša množstvo benefitov, ktoré my už nevnímame. Ja napríklad som naučený celý svoj život cestovať voľne v rámci Európy, pretože sme súčasťou Schengenu, a mnohí ľudia si neuvedomujú, že mohli by sme prísť o takéto benefity, kebyže nie sme členom Európskej únie. Pamätajme na to.